Dom svätého Mikuláša. Farský kostol bol postavený vo východnej časti bývalej Trnavy na obchodnej ceste z Čiech smerom k Dunaju až na Balkán. Preto bol zasvetený svätému Mikulášovi, patrónovi obchodníkov. Na tento románsky kostol sa vzťahujú najstaršie písomné správy o Trnave. 1380 až 1421 bol postavený nový kostol. Starý nebol vyhovujúci. Na severnej strane kostola stála románska kaplnka svätého Juraja. Vznik je neznámy. Existovala iba do začiatku 17. storočia, kedy ustúpila pri stavbe novej zákristie nového domu svätého Mikuláša. Kostol je 60 metrov dlhý, 31 metrov široký, hlavná loď je vysoká 18 metrov. Má dve veže. V severnej veži sa nachádza jeden z najväčších zvonov v Európe, svätý Mikuláš. 10. augusta 2008 celebroval slávnostnú svätú omšu trnavský arcibiskup monsignor Ján Sokol, pri ktorej vyhlásil dom svätého Mikuláša za mariánske pútnické miesto Trnavskej arcidiecézy. 9. novembra 2008 vyhlásil pápež Benedikt XVI za baziliku minor. Postavenie baziliky minor umožňuje používať pápežský znak skrížených kľúčov na zástavách chrámov, chrámovom náradí a pečiatke. V erbe baziliky sú 3 jablká, predstavujúce svätého Mikuláša a 2 sedemcípe hviezdy, predstavujúce sedembolestnú pannu Máriu. Trnavská bazilika minor je v poradí 10. bazilikou na Slovensku. V bočnej kaplnke sa nachádza obraz panny Márie Trnavskej, ktorý v období tureckých nájazdov ronil slzy. V kostole sú pochovaní ostrihomskí arcibiskupy Mikuláš Olách, Anton Verančič, Ján Kutasi a Imrich Lósi, pécky a jágerský biskup Ján Čerody a sriemský biskup Ján Sázy, okrem nich Juraj III. Druget. Kláštor svätého Jakuba, nazývaný aj františkánsky kostol, je jednoloďový barokový kostol s kláštorným komplexom v Trnave. Stavať sa začal v roku 1632 na mieste staršej gotickej stavby. Konečnú podobu získal v roku 1712. Mesto dalo pristaviť druhú polovicu uličného krídla v roku 1749. Kostol má dĺžku 54,4 metra, šírka hlavnej lode je 16,9 metra a výška 16,8 metra. Maximálna šírka svätyne je 11,4 metra a jej výška je 15,3 metra. Predpokladá sa, že v prvej polovici 13. storočia ešte pred príchodom františkánov do Uhorska stál na mieste dnešných objektov kláštor iného rádu, pravdepodobne benediktínske opáctvo. Františkáni prišli do Trnavy niekedy v 30 rokoch 13. storočia a pravdepodobne sa usadili v menšom dome pri kostolíku svätej Heleny, kde stál mestský špitál. Kostol svätej Heleny v Trnave je gotický kostol zo 14. storočia, barokovo upravený v 17. storočí. Je súčasťou areálu stredovekého špitála prestavaného v klasicizme. Najstaršia zachovaná písomná správa z roku 1490 hovorí o škodách spôsobených na kostole a jeho zariadení. Prvou časťou stavby, pôvodným kostolom, bola pravdepodobne svätyňa, ku ktorej neskôr pribudovali loď kostola.
Jednoduchý hlavný oltár pochádza z konca 19. storočia. V južnej kaplnke je oltár muža bolesti z obdobia okolo roku 1700, v strede so sochou božského srdca a po stranách s oltárnymi krídlami z obdobia okolo roku 1500. V severnej kaplnke sa nachádza bočný oltár s obrazom Panny Márie Loretánskej. V roku 1766 dali do veže zvon svätej Alžbety a o 5 rokov neskôr zvon svätej Heleny. Kostol Najsvätejšej Trojice jezuitský v Trnave. Kostol slúžil pôvodne reholi trinitárov, ktorí sa v Trnave usadili v roku 1712. Vysvetený bol v roku 1729 kanonikom Jánom Okoličánim. Po zrušení rehole pripadol kostol a kláštor jezuitom, ktorí ho opravili v roku 1875. Jednoloďová stavba má lunetovú klenbu, dosahujúcu na mohutné pilastre vytvárajúce plitké bočné kaplnky. V výzdobe dominuje obraz zakladateľov rehole trinitárov na hlavnom oltári od maliara z roku 1778. Kostol Najsvätejšieho srdca Ježišovho Tulipán. Kostol Najsvätejšieho srdca Ježišovho bol na Tulipáne postavený v rokoch 1939 až 1940. Kostol bol daný už počas výstavby do duchovnej správy bratov františkánov. Farnosť bola oficiálne zriadená 27.1942. V roku 1948 bola zhotovená do kostola socha Najsvätejšieho srdca Ježišovho, určená na hlavný oltár, ktorú zhotovil sochársky majster Ladislav Polák z Piešťan. Je nadľudskej veľkosti, pôvodne z dreva, neskôr pozlátená. Zoznam všetkých duchovných správcov farnosti môžeme dnes nájsť zverejnený pri Lurdskej jaskynke v ľavom rohu kostola, ktorá bola zriadená v roku 1954 a vyrobená z maľovaného kartónu. V roku 1956 bola zahájená stavba dnešného orgánu a dokončená v roku 1961. V roku 1976 hotovili farníci spolu s rezbárskym majstrom Jozefom Pekarom, pochádzajúcim z Rajeckých Teplíc, pohyblivý Betlehem, ktorý je dodnes jediným pohyblivým Betlehemom v Trnave. Po nežnej revolúcii v roku 1989 správu farnosti opäť prevzali bratia františkáni. Počas ich pôsobenia drevenú zvonicu vystriedala kostolná väža a pribudli do nej ďalšie 3 zvony. V roku 1997 farnosť Najsvätejšieho srdca Ježišovho prešla z rúk františkánskej rehole do správy otcov Pavlínov.